Čau ľudia, zdravá Skiller a u Minecraftu parkour mapy Be-Ready Craft, takže prečítame si pravidla. Ahoj, vítej na mé parkour mape. Pravidla. Za prvé, není žiadne bloky, za druhé nepodváděj, za druhé, hraj na normál. Za čtvrté, užij si hru, mapu vytvoril Ready Craft. Takže zoberieme si nejaké cookie. Tak, první kolo. Dobre, druhé kolo. Tak. Pardon. Ne. Čo robím? Ne. Ja som sa nemohol rozbehnúť. Dneska som mal Monstera a vy ne. Som išiel zo školy, ne? A kúpim si Energy Drink Monstera. Tak, ja tam nejakých položky. To je si najľahšie, ja som to... No, tam je to, má také veci. Neviem, prečo u tohoto nikdy nemám šťastie. Tam sú vždycky skeletony. Otvorte mi! Tak toto som nepochopil. Ja si dám, prepáčte ľudia, ale ja si dám Peacefield. Lebo to, čo som teraz videl, není možné. Tak to nebolo. Tuto. Špatne. To znamená sem. Sme mali takže je nejaké veci darma, ale každý vie, že asi ich nedám prezrené. No, poďte nám odbuchli. Už musíme si držať palce. No, nebolo to ťažké. Ani toto nebolo ťažké. 8. kolo, seklo mi to. Mám trošku menšie lagy, lebo hrajem na starom počítači, no. Nebojte si, ja si kúpim notebook, nebojte. Yeah! Už by som si to mohol dať ten normál. Tak, už nejsem pri tej láve. Je 10. kolo. Jumping! Ne, tá voda ma vždycky dáva dole. Není to ťažký pár. To som zaklíkal trochu. To som teraz spadol, ale vážne to je ťažký parkour. Tak pán to spraví. Eja, Slovensko! Yeah! Tento ma ani raz netrafí. Na tomto mám také šťastie, že ma to nikdy netrafilo. Ty vole, vždycky to dávam na prvýkrát. Takéto skoky. Ja som sa chytil a on padne. Minecraft nemá cenu hrať, keď sa nudíte. Toto som nedal. Gratuluj, dohral si mapu. Gratuluj, dohral si mapu. Čo je najlepšie po mape? Pomoc!
tak, pokiaľ sa mi to páčilo, dajte like, pokiaľ sa vám nepáčilo, dajte dislike s Bohom. Uvidíme sa u ďalšieho videa.